Príjemné sledovanie relácie Poďte s nami do lesa vám praje Slovenská poľovnícka komora. Poďte s nami do lesa. V prvej reportáži dnešnej relácie budeme cestovať. Nakrúcali sme na chovateľských prehliadkach trofejí v Pliešovciach, Lučenci, Prešove a v poľovníckom revíri Javorina. Poľovný revír Javorina je spoločný vlastnícky revír, to znamená, že výkon práva poľovníctva vykonávajú vlastníci, reštituenti pozemkov, ktoré sa nachádzajú vlastne v rámci bývalého obvodu vojenského Javorina, ktorý bol zrušený v roku 2011. To znamená, že postupným prinavracením majetkov, či už to boli obce, mesta alebo urbárske spoločnosti, tieto začali na svojich pozemkoch hospodáriť a vykonávajú to aj právo poľovníctva. Celkový manažment nad revírom, poľovným revírom Javorina, stále držia vojenské lesy a majetky ako správca pozemkov štátu. To znamená, preto aj takto spoluprácou vlastne organizujeme spoločnú chovateľskú prehliadku. Revír má výmeru viac ako 26 tisíc hektárov. Darí sa tu najmä jelenej zveri. Z vystavených trofejí a zhodov nás upútal tento jeleň. Ten jeleň má 235 bodov. Veľmi silná trofej, vedeli o ňom už 4 roky. Je fakt ako pre nás veľmi také vzácne a je to veľmi aj dobré, a je to aj dobré, keď kolegovia vedia o tom jeleňovi 4 roky, vedia o ňom a že sa neodloví nejakým spôsobom, není nelegálne ulovený. Je to taká vzácnosť v rámci poľovných revírov a je to taká aj pre nás také ohodnotenie našej práce, keď vieme o tom jeleňovi 4 roky, ten jeleň ide bodovo hore a potom na tom vrchole sa ho podarí odloviť, lebo to nie je v žiadnej obore alebo bolo v zverníku, je to vlastne voľná divoká príroda, čiže ako veľmi pozitívne to hodnotím. Rovnako máme monitorované ďalšie jedince, ktoré sú ešte teda pred vekom nejakej trofejovej kulminácie vo veku 8-9 rokov, veľmi podobnou, typickou, najmä ľavou korunou. Čiže máme tento genofón takýmto spôsobom monitorovaný. Vidíme to aj na zhodoch, ktoré sú takisto súčasťou tejto prehliadky. To znamená, kvalita tých mladých dospievajúcich jeleňov je možné vidieť aj v zhodoch, ktoré tu máme. A to je cieľom každej chovateľskej prehliadky – transparentne informovať verejnosť. Tak celková chovateľská prehliadka, ja verím, že to je taký výsledok celoročného nejakého snaženia tých poľovníkov v tom revíri. A dneska bohužiaľ ten imidž toho poľovníctva je veľmi pošramotený nejakými takými excesmi. Čiže aby sme si nejakým spôsobom vedeli odprezentovať to, že čo vlastne je to poľovníctvo, čomu sa ťažiskovo venujeme, čo je starostlivosť o zver, aký je náš spôsob nahľadu na to, lebo sú rôzne, poviem pravdu, až extrémistické uhly pohľadu na to poľovníctvo v dnešnej dobe, tak to je priestor a spôsob, ako to poľovníctvo môžeme prezentovať v nejakej takejto spoločensky akceptovateľnej forme. Je tu v poradí 53. chovateľská prehliadka trofejí regiónu Prešov, ktorá sa organizuje tu v priestoroch telocvične Strednej odbornej školy lesníckej v Prešove. Veľa chovateľských prehliadok takýchto trofejí sa spája s prezentáciou osvetovej činnosti poľovníctva, takže okrem toho, že tu je množstvo poľovníckych trofejí, sú prítomní na takýchto chovateľských prehliadkach aj lesničiari, sokoliari, prípadne aj kynologovia, takže aj takýmito aktivitami dávame verejnosti najavo, že čo to poľovníctvo sebe obnáša, to znamená tá osveta. Okrem toho sú pripravené rôzne poľovnícke či lesnícke hry pre tých najmenších. Vediete synátora k tomu, aby trošku rozumel prírode? Samozrejme, to je naše poslanie. Aj mám dvoch synov a obidvoch vediem k tomu, aby chodíme do tej prírody a niečo o lese, že by vedeli, že by neboli takí úplní analfabeti lesní. Viete vysvetliť tým deťom, o čo sa tu jedná, že teda tieto zvieratá sú ulovené a z akého dôvodu boli ulovené? Samozrejme, že deti to vnímajú ešte trošku inak, ale je to pre nich niečo zaujímavé, takže to podanie musí byť také prispôsobené. Samozrejme, že poznajú jelenia, poznajú srnca, to znamená, chceme im ukázať ten rozdiel medzi tým, aký je jeleň, aký je srnec. Snažíme sa samozrejme im ukázať takisto to, že je dôležité v prírode vnímať to, že zver tam je a že je to súčasť tej prírody, ale musíme aj my ako ľudia ju teda nejakým spôsobom regulovať. A vlastne, že to robíme sofistikovane, vyhodnocujeme zver, ktorá je už na základe nejakých kritérií
výradová, prípadne lovná? Za decénium, ak to môžeme zhodnotiť, určite lovíme viac, než sme lovili, ale samozrejme aj pomer pohlaví, aký je zmenený. Lovíme viac netrofejovej zvery, než trofejovej, samozrejme. Tým, že sa uplatňujú kritériá chovnosti, loví sa selektívne, práve naopak, medailové hodnoty, ich početnosť skôr má stúpajúcu tendenciu. Ako je to po tejto sezóne, budeme vedieť až po vyhodnotení všetkých chovateľských prehliadok a budeme vedieť teda, či to je už kulminačný bod, ale alebo ešte stále stúpajúci trend. Chovateľské prehliadky v rámci vojenských lesov si robíme individuálne v každom našom odštepnom závode samostatne a následne potom spolupracujeme aj s obvodnými polovníckymi komorami, kde vlastne tie najlepšie troféje sa podielame takisto spolu aj na týchto prehliadkach. Jedna z chovateľských prehliadok bola umiestnená do priestorov synagógy v Lučenci, čo umocnilo jej význam. Sme mimoriadne radi, že sa nám to podarilo v tomto priestore urobiť, nakoľko Lučenec má tých trofejí mimoriadne veľa a už nepomenuli, nevedeli nájsť priestory, kde by sa to dalo urobiť. Čo sa týka trofejovej kvality, tak v posledných rokoch hrá jednoznačne príjm zver Danielia. Danielia trofej tu dosahuje bodovú hodnotu až do 230 bodov CIC, čo ako vieme je už považované za významnú poľovnícku trofej. Naopak, rapidný úbytok početnosti a kvality pri srnčej zveri je zapričnený už spomenutou zverou Danielov, samozrejme zvýšeným výskytom zveri diviačej, ktorú však v posledných dvoch rokoch katastroficky postihol africký mor ošípaných. Súčasťou niektorých chovateľských prehliadok sú aj odborné semináre a práve na nich sa dozviete množstvo informácií o význame a podstate poľovníctva, o tom, či má alebo nemá zmysel. Práve v tomto jarnom období poľovníci bilancujú svoju prácu v uplynulej poľovníckej sezóne. Zo zákona sú poľovníci povinní predložiť všetky trofeje, ktoré sú ulovené v daných poľovníckych revíroch. Musia ich predložiť obvodnej hodnotiteľskej komisii, ktorá zhodnotí, čo v revíroch bolo ulovené, či boli dodržané všetky vekové triedy, všetky kritériá selektívneho odstrelu. A samozrejme, veľmi transparentne sa poľovníci s týmto vedia prezentovať pred verejnosťou a na to slúžia tzv. Tie verejné časti alebo výstavné časti chovateľských prehliadok. Takže všetci, ktorí sa chcete dozvedieť viac o manažovaní populácie zvery prírode poľovníkmi, alebo sa chcete dozvedieť o tom, aká zver a akej kvalite žije vo vašom regióne, nech sa páči, navštívite tieto chovateľské prehliadky, dozviete sa o nich v miestnych médiách, alebo sa jednoducho spýtajte poľovníkov vo svojej obci, ktorí vás usmernia a povedia vám, kde sa môžete s nimi stretnúť a kde sa môžete zúčastniť tejto chovateľskej prehliadky. Poďte s nami do lesa. Dnešný deň poľovníckej kynológie sa vlastne zorganizoval preto, aby sme nutne skontrolovali a vykonali fyzickú inventúru psov, ktorá je zo zákona o poľovníctve povinná, aby každý užívateľ poľnom revíri mal na svoj výkon práva poľovníctva a jeho ochranu určitý počet psov s samozrejme prilahlými skúškami. Psíky sú v dostatočnom počte, teda majú poľovníci záujem a teda chuť chovať tieto poľovné plemená? Chvála Bohu, v našich dvoch okresoch Puchova, Povazská Bystrica evidujeme v evidencii poľovne upotrebiteľných psov 218 jedincov, ktoré sú poľovne upotrebiteľné, z toho je 23 plemien. No a máme tu skladbu plemien, samozrejme s najväčším počtom je to asi jazvečíky hrubosrstné, nasledujú slovenské kopovy, farbiare, alpské jazvečíkovité duriče, no a následne potom sú to teriéry, jakteriéry, teriéry ako také, sliediče, stavače. Do rodiny slovenských národných plemien psov iba nedávno pribudlo nové plemeno, a to tatranský durič. Je to plemeno, ktorého základ tvorí naše národné plemeno, tiež slovenský kopov, je tam bavorský farbiar a jazvečík, hladkosrstý, takže prakticky šľachtitelia tohto plemena sa sústreďujú na povahové vlastnosti, či už hlasitosť, vytrvalosť, čuch, durenie a hlavne prácu po výstrele. My sme mali predtým jazvečíky a predtým Lakeland teriéry a teraz sme chceli skúsiť niečo nového, tak sme tatranských duričov, tvrdú hlavu má aj po kopovovi, aj po jazvečíkovi a temperament má teda po všetkých troch, to sa musí nechať.
Teraz na jar sme boli venčiť pri váhu a kačka divá narazila zrejme do vedenia, poranila si krídla, tak mi ju krásne bez nejakého predchádzajúceho cvičenia aportovala, takže jej neublížila a odozdali sme ju do záchrannej stanice, do Zázrivej, potom tú kačku. Čo je najdôležitejšie pri odchove týchto šteniatok? Čo by ste budúcim začínajúcim kinológom a chovateľom poradili? Trpezlivosť. A hlavne všímať si ich, lebo pes vám ako dá vedieť, povie, čo mu je. Je to ako s malými deťmi? No, mám dojem, že ešte trošku hakliešie. Ale moc sa to podoba, to je pravda. Ale ona je výborná matka, ona 3 týždne kojila všetkých 10 a 4. týždeň sme začali prikrmovať, takže to fakt nebolo to také problematické, lebo bola trpezlivá. A učí ich, trénuje, cvičí, niekedy ju musím aj brzdiť. Ale matka je veľmi dobrá s nej. Na to, že ešte nemá 2 roky. Ďalším národným plemenom, ktoré sa využíva v našich revíroch, je slovenský hrubosrstý stavač. Predstavili ho aj na dni poľovníckej kinológie v Lednických Rovniach. Je to použiteľný pes, teda bol šlachtený hlavne aj pre potreby poľovníctva, na lov a vyhľadávanie drobnej zvery, ale je považovaný za všestranného psa, čiže je v tej poľovníckej kinológii všestranne využiteľný. Ale dneska je aj veľce považovaný za veľmi dobrého spoločníka, spoločenského psa. Dokonca mali sme aj prípady, kedy boli veľmi známi psi pri policajnej práci, pri pracovnej kinológii, dobrí vyhľadávači na narkotika. A teraz sa cvičí jeden slovenský hrubosrstý stavač aj ako vodiaci pes. Sme teraz na strednom Považí, nie až takom regióne typickom na stavače. Je aj tu záujem o stavače a konkrétne o toto plemeno? Z takého prvotného pohľadu je oveľa viac využiteľné iné plemená alebo iné kategória polovných psov, ale ja si myslím, že na spoločné polovačky sa poluje aj tu. Aj tu je určite drobná zver, aj túto polovníci majú spoločné polovačky, chodia, stretávajú sa, takže určite je využiteľný, pretože je to vynikajúci vodár, vynikajúci aportér. To bolo vždy o ňom známe, o slovenskom hrubosrstom, že tá jeho všestrannosť tam je a teda hlavne v podobe toho aportu, čiže keď sa ide na kačice alebo na spoločnú polovačku, zajace, bažanty, je určite využiteľný aj tu, ale ja si myslím, že keďže je to národné plemeno, tak každý slovenský polovník by jedného mal mať, hej, aj keď možno ho využije na tých polovačkách spoločných trochu menej, alebo len niekoľkokrát do roka, ale môže mu skrašľovať jeho príbytok, jeho existenciu, môže to byť súčasť rodiny a je to národné plemeno. V mnohých iných krajinách to tak majú zaužívané, že je to naše národné plemeno, tak ho máme. A aj napriek tomu, že my ho možno túto nevyužijeme až tak veľa, ale je to proste slovenský hrubosrstý. Takže to je našim cieľom aj ako klubu chovateľov slovenských hrubosrstých stavačov, aby ho čo najviac ľudí poznalo. V revíroch okolo Považskej Bystrice a Púchova žije hlavne raticová zver. Aj z toho dôvodu tu poľovníci využívajú ďalšie národné plemeno, a to slovenského kopova. No svojich chovateľov tu našiel aj alpský jazvečíkovitý durič. Toto plemeno je, dá sa povedať, že všestranným plemenom do revírov, či už je to s menšou alebo aj väčšou výmerou, pretože u týchto psov je vynikajúca orientácia. Sú jedince, ktoré nám samozrejme preženú aj do druhého ravíra zver, ale väčšinou nám tí psi polujú tak, ako to aj skúšobný poriadok hovorí, že v rámci pohonu, ktorý sa momentálne ženie. Takže ideálne plemeno na využitie, či už je to pre dohľadávanie a durenie diviačej zvery, pre ktoré je prínosné a výstižne preto to sa používa, ale samozrejme aj preto, že môžeme s ním dohľadávať jeleniu zver, danieliu, mufloniu, a samozrejme aj srnču potom, a dokonca aj vodnú prácu, pretože u týchto našich jedincov sa nám objavuje veľká chuť prinášať z vody. Inventúra, respektíve inventarizácia psov, teda zistenie skutočného stavu a porovnanie s evidenciou, splnila svoj účel. Navyše sa účastníci podujatia zoznámili s lesnou pedagogikou, výcvikom koní a vypočuli si aj ukážky vábenia zvery, a to v podaní nášho moderátora. A ak uvažujete nad tým, či si kúpiť, respektíve adoptovať psíka, máme pre vás dobrú radu od skúseného chovateľa. Ja si myslím, že poľovník bez psa je len polovičný poľovník a potrebuje mať priestor pre toho psíka a potom lásku a pochopenie v celej rodine. To je základ. A keď sa tomu venuje
maximálnej miere tomu psíkovi a potom treba aj s nejakými skúsenejšími polovníkmi zájsť, aby mu ukázal, lebo ten začiatočník každý jeden pokazí psa. Ja som bol mimo iného aj na vojne u psovodov, takže aj tam nejaké z tej služobnej kinológie základy som dostal, takže viem, že tam treba lásku, treba pochopenie toho psíka viesť, netrestať, ale odmeňovať za dobre vykonanú prácu a treba ísť s niekým. Ten človek každý jeden toho prvého psa pokazí, ale potom už na tých ďalších sa učí. Poďte s nami do lesa. Poľovnícke združenie Poľana Dolná Mariková v okrese Považská Bystrica sa intenzívne venuje práci s deťmi. Členovia krúžku mladých priateľov poľovníctva a prírody dlhodobo dosahujú na celoslovenských súťažiach dobré výsledky. Aj na ostatnom ročníku v roku 2022 sa im darilo. Pozývam sem na javisko Simonu Žbodákovú, Liviu Haradzinovú a Jakuba Smižíka. Bolo to náročné obsať takéto súťaži? Ale tak ako pre koho, ako dalo sa to zvládnuť. Čo je pre teba najťažšie? Myslím si, že tie dreviny je ťažké určiť, pretože nikdy neviete, aké tam vlastne, ako to bude vyzerať. A ako to vyzerá počas prípravy na súťaž, sme sa s kamerou vybrali zistiť priamo do revíru v Dolnej Marikovej. Na súťaž to takisto prebieha, teda, že neviete, čo si vylosujete, akú stopu, takže takto to vlastne pripravené, aby aj vy ste si preverili svoje znalosti a nie, aby ste dopredu tie stopy videli. Tak skúsime teda preveriť vaše naozaj tie znalosti, čo ne, čo viete, čo neviete. Ideme od kraja. Liska čierna. Výborne. A podľa toho vlastne, podľa toho tvaru tej stopy, aký to je vták, keď má také tie... Vodný. Výborne. Toto bude diviak lesný a tu zistíme to podľa toho, že tu má opačné typy ratice. V tej minulosti bol obrovský záujem. Tie deti jednoznačne viac žijú s tou prírodou, viac sa choval na dedine, takže každý mal úplne blízučko v tej prírode, tak ako náhle započuli nejaký takýto krúžok, že existuje, tak to sa pohybovalo stále nejakých 15-20 členov, to vlastne bolo to aj obťažné vlastne nejako manažovať tento krúžok. Teraz máme v krúžku deti, teda presne rodičov, ktorí mi chodili kedysi na krúžok, takže už sú to deti, mojich detí kedysi, ktoré chodili na krúžok. Členstvo v krúžku je teda v niektorých rodinách dedičné. S rodičmi potom môžu deti diskutovať nielen o zážitkoch z prírody, ale aj o postupoch, ktoré sa používali pri starostlivosti o zver a les v minulosti a dnes. A na akých pilieroch sa dá postaviť úspešný krúžok? Práve na tej pravidelnosti a na tej intenzite toho času, čo venuje človek týmto deťom, tak na tomto je celé založené. A už podľa počasia, buď teda v interiéri niečo si nejakú teóriu preberáme, alebo teda ideme na prechádzku, teda ako náhle to počasie dovoluje, tak chodíme do lesa na vychádzky, to ich vlastne najviac baví. Pohrabali sme vyťahané seno a odniesli sme ho a vyvápnili sme to, vydezinfikovali okolo toho krmelca a doniesli sme aj soľ. Obsahuje minerály vhodné pre zvieratá, pretože parohy sú zložené z minerálov, vápniku, fosforu a podobne. Dáme sol, máme a myslím si, že krmelec je pripravený. Cez leto naplníme senom a tak bude pripravený na budúcu sezónu zasa zimnú na prikrmovanie. Prečo je dôležité posypať tú plochu okolo krmidla tým vápnom? Aby sa do nich nedostali nejaké parazity. Tuto to vidíte, čo som vám hovoril, že 2 roky vlastne dozrieva šiška borovice lesnej. Toto keď už vlastne semienka sú vypadané, tá je vlastne dvojročná. Áno. A tuto na konci vidíte, toto bude budúca šiška, táto. A tento rok vlastne na konci toto zasa zakvitne a keď tu budú samičie kvety a opäť sa to tak vznikne ďalšia, ktorá bude zasa na tomto výhonku tu hore. Tu ešte máme vedľa nejaký strom a má nejaký aj význam pre tú zver. Dajme to, keď tam narastie už nie takýto malý, aj narastie mohutný strom, má veľkú korunu, začne plodiť. A aké sú plody vlastne buku? Bukvice. To bukvice, samozrejme. A čo bukvice? Potrava pre zver. No poďte, túto skúsime. No. Čo myslíte, čo to je za stopu? Mohol by to byť aj mladší jeleň. Nie je to až také úzke tie ratice, aby to bola jelenica, takže vyzerá to aj na mladšieho jeleňa. A tu práve, keď sme bavili presne o tých plodoch toho buka, tu je naška vlastne
z buku lesného. A tá bukvica vlastne býva vnútri, ak to poznáme, na jeseň sme už viackrát našli bukvica, ktorá je vlastne ukrytá v tejto naške. Kedysi, keď sme ako s kružkom začínali, tak týchto súťaží celoslovenských bývalo viac, napríklad aj celoslovenské lesnícke hry, alebo dajme tomu aj súťaž Deti prírode, ktorú práve vlastne vymyslela relácia Hlavy, ktorá bola veľmi perfektná súťaž. On sa tam rozprával, že to vlastne bolo finalistov, bolo to vlastne totálne najlepší z rôznych tých celoslovenských súťaží, tie deti. No, my sme práve aj túto súťaž viackrát vyhrali aj ako družstva, aj ako jednotlivci. Po ukončení činnosti týchto súťaží sme vlastne sa začali venovať špeciálnejšie KMPPP a to sa nám teda podarilo. Už 7-krát sme vlastne boli na stupňoch víťazov, buď ako jednotlivci, ako družstvo. Keď ten človek obetuje tento čas pre tie deti, tak vidí, že naozaj ich to baví a na základe tej motivácie, že ich človek motivuje to vychádzkou, dokonca dajme tomu, že cez leto nejakú stanovačku spravíme alebo nejaký výlet víkendový do nejakého vzdialenejšieho miesta, dajme tomu, čo my v okolí tu máme, Sudovské skaly, Majenskú Tiesňavu, Strážov, Podskalský Roháč, takže oni potom sa aj viac potom na tom kružku venujú týmto disciplínám a potom dosiahnu aj tieto úspechy. Úspechy dokážu deti výrazne motivovať, aj keď starostlivosť o prírodu určite nie je súťaž, zdôrazňuje vedúci krúžku v Dolnej Maríkovej. Vďaka podpore rodičov, školy, ale aj miestneho poľovníckeho združenia ponúka deťom zmysluplné využívanie voľného času. Pripravuje do života ľudí, ktorí budú prírodu nielen chrániť, ale budú vedieť, ako sa o lesy a zver aj prakticky starať. Aktivity v krúžku vedú deti k zodpovednosti voči sebe, kamarátom i prírode, aby sme ju spoločne zachovali pre ďalšie generácie. Poďte s nami do lesa. Reláciu Poďte s nami do lesa vám priniesla Slovenská poľovnícka komora.